Vidíme hru, ktorá má názov Slon. Hra Slon vychádza z prostredia sluchovo postihnutých. Simi je momentálne sluchovo postihnutá, ona bude v strede. Vizuálny kontakt s vami má, akusticky nemá. Verbálne tu nejde nič, všetko bude v tichosti. Je výborná ale aj na použitie v rámci hodín telesnej a športovej výchovy. Ukážku natáčame v telocvični lekárskej fakulty s vysokoškolákmi, ale samozrejme táto hra je výborná aj pre prvý stupeň a druhý stupeň základnej školy. Žiak, ktorý je v kruhu, je ukazovačom. Na koho ukáže, ten sa stáva slonom. Úlohou žiaka je, aby stvárnil slona, urobí mu chobot, spolužiaci po pravej a ľavej strane vytvoria uši. Stop! Kto sa pomýlil? Bolo ukázané a ešte sme urobili. Dobre, ideme von z hry. Žiak vypadáva z hry vtedy, ak nestihne urobiť slona, alebo ak urobí chybu. Pre túto hru je charakteristické, aby žiaci rýchlo reagovali. To znamená, rozvíjame reakčnú schopnosť. Nevyužívame verbálnu komunikáciu, ale zameriavame sa hlavne na neverbálnu komunikáciu. Reč tela je v tejto hre veľmi podstatná. Simi vie, že nie je stále na tých istých. Dobre. Zrýchlime tempo. Ajaj, von z hry. Vy samozrejme si pôjdete bližšie, aby ste boli teličko na telo, hej, aj o tom je psychomotorika, to znamená, idete kontaktnejšie pri seba. Hra je zameraná hlavne na koordináciu pohybov, to znamená vnímanie vlastného tela, takisto na pozornosť a zapamätanie si. Ako môžete vidieť, deti v tejto hre sa musia sústrediť na pravú, takisto aj na ľavú stranu. Hru Slon môžeme zaradiť do záverečnej časti vyučovacej hodiny, čo znamená, že deti potrebujeme upokojiť. Fantastický. Ajaj. Žiak v kruhu ide pomalším tempom, neskôr zrýchľuje tempo. Tým, že sa zmenšuje kruh, začína byť proces viac dynamickejší. Hra sa hodí do bežnej triedy, ale môžeme ju využiť aj v rámci inkluzívneho vzdelávania. Ak máme na vyučovacej hodine aj žiakov necvičiacich, môžeme ich kľudne do tejto hry zaradiť. Víťazmi sa stávajú poslední traja hráči, ktorí vytvárajú samotného slona. Výborne. Fúha, už si zautomatizovali tie pohyby, to znamená tým pádom je to samozrejme už len o tej aj reakčnej schopnosti, aj o tej pohotovosti a pozornosti toho jednotlivca. Ešte zrýchlíme. Dobre, stop. Hru ukončili tieto tri dievčatá, 1, 2, 3. Zatlieskáme im. Super, tešíme sa.